Chcete vedieť, ktoré lehátka patria medzi top najpredávanejšie na trhu a máme na ne aj najlepšie recenzie zo strany mamičiek? Tak poďme si ich predstaviť. Takže je to lehátko Baby Bjorn a lehátko Ergo Baby Evolve. Tieto lehátka fungujú na princípe prirodzeného hojdania, takže stačí úplne maličký pohyb nožičkami a krásne sa nám takto rozhojdajú. Nie je pri nich potrebné používať žiadne batérie. Používajú sa väčšinou od narodenia do 2 ročkov. A používajú sa teda na 3 polohy, na spánok, odpočinok a na hranie podľa váhy dieťatka. Sú bezpečne testované v spolupráci s pediatrami, ale samozrejme aj s ortopédmi. A takisto pomáhajú teda rozvíjať motorické zručnosti dieťatka. Takže poďme si ich ešte jednotlivo predstaviť. Lehátko Baby Bjorn. Lehátko Baby Bjorn sa predáva v viacerých poťahových materiáloch, čiže máme tu poťahy z bavlnky, prípadne z jerseyu alebo z látky mesh. Tá mesh je vlastne taká perforovaná, ktorá je veľmi vhodná vlastne na leto. Máme tu 3 pozície. Máme prvú pozíciu, ukážeme si druhú a táto tretia sa potom používa od narodenia. Takže budete si ich preskladávať medzi sebou a ukážeme si ešte lehátko Evolve. Takisto funguje na veľmi podobnom princípe, takže zase tu máme 3 pozície. Prvá pozícia od narodenia, medzipoloha druhá a násetkanie. Lehátko Evolve je trošku širšie ako Baby Bjorn, čiže staršie detičky tu majú trošičku viacej priestoru a preto sa pre novorodencov používajú tieto zmenšovacie vložky. Poťahy tu máme už rovno perforované, či už na tej zmenšovacej vložke, alebo na väčšom lehátku, práve v častiach, kde sa nám detičky najviac potia. Pri obidvoch lehátkach vieme používať na hranie ešte tieto hračušky. Pri značke Baby Bjorn tu máme na výber viacero farebných prevedení, takže máme takéto krásne pre dievčatka do ružovkava, takéto červeno-zelené alebo bielo-čierne. Práve tie bielo-čierne sú veľmi vhodné od narodenia, pretože tieto detičky nám práve vidia najlepšie tieto farby. Pokiaľ by ste plánovali s lehátkami niekam cestovať, či už babičke niekde na výlet, tak vieme ich zložiť do veľmi spratnej veľkosti. Takže ukážeme si lehátko Baby Bjorn. Máme tu takú červenú poistku, ktorú keď odistím, tak nám takto lehátko sa krásne uloží. A prípadne aj Ergo Baby Evolve. Vieme si takto krásne zložiť. Samozrejme, hračušky si vieme z toho dať dolu. K obom lehátkam existujú aj prepravné tašky, takže pokiaľ by ste si ich nechceli ušpiniť, tak sú potom k dokúpeniu. Obe lehátka ma samozrejme veľmi radi predvedieme na našej predajni Bambiny v Trnave alebo na našej stránke bambiny.sk.